Čauko, bavko. Ahojte všetci. Čaute. Ako viete, sme sa rozhodli ostať tu v Amerike, pre tých, ktorí ešte teda o tom nevedia. A dneska bol posledný dátum, kedy sme mali odoslať naše predĺženie víz. A o tom vám chceme trošku pozdieľať, čo všetko sa nám pri tom prihodilo. Zistili sme, že niektoré naše deti majú neplatné vodičské preukazy. Pasy. Neplatné pasy. Takže budeme musieť cestovať do Washingtonu, aby sme ich vybavili. Nemám zo školy potvrdenie zo systému, že nastupujem do ďalšieho ročníka, takže mi iba zo školu učiteľ napísal, že prečo sa to nedalo vytlačiť, lebo v systéme blá blá blá. Čo ešte, Janka? Dneska to Gustík poslal poštou, síce správnou, ale nie úplne na správnu adresu. Takže myslíme na vás, myslíte aj vy na nás. Takže jak sme sa rozhodli, že ostávame v štátoch na ďalší rok, tak všetko začalo ísť takýmto smerom. Opačným. No, opačným. Čo nie je zlé, len je to náročné. Som na pošte už myslel, že sa tam vyzvracam, tak som bol v strese, aby som to stihol. A keď už konečne som napísal všetky tie adresy pri mojej dyslexii a pani mi povedala, že to musí ísť v inej obálke. Ja som myslel, že tam rozplačem. Tak na nás myslíte, či už v modlitbách, alebo len tak. A budeme ďalej s vami zdieľať, že ako to pokračuje. Takže toto sme chceli s vami pozdieľať takto viacej osobne. Dobre, tak. Čaute. Majte sa pekne, ahojte.